Vážení prezývši, toto je druhá časť. Toto je druhá časť Ultimate Survival. Tentokrát však sme neboli odnesení na Sivec, ale ideme sami na Sivec. A dnes už tu nie som sám, ale sme tu traja. Bear Grylls číslo 1, Bear Grylls číslo 2 a Bear Grylls číslo 3. Tak, prvá vec, ak idete na Sivec a idete v zime, je okolo dačo pod nulou, lebo taký prášok troška popadáva. Väčšina ľudí si povie, že treba sa obliecť a potom sa vlastne do spacáka dať len do terma, aby ten spacák vlastne držal to teplo čo najlepšie. Ja som zvolil taktiku, že vlastne mám tu 4 vrstvy vo vaku, ktoré nikdy nepoužijem a do spacáku sa vlastne dostanem rýchlejšie ako ostatní. Toľko asi teda v prvej zásade, ako sa dostať na Sivec v zime. Tak už sme sa dostali na Sivec, už sme na vrchu, je presne 20 hodín 57 minút 20 sekúnd, dali sme to za hodinu a pol. Ale vyskytol sa taký problém, máme tu stan, ale nemáme tie také tyče, ktoré udržia tvar a vlastne sprístupnia funkčnosť stanu. Takže musíme vymyslieť nejaký náhradný spôsob. Ja by som v tejto chvíli asi akože daroval slovo druhému Bearovi Gryllovi, ktorý má skúsenosti v takýchto situáciách. No tak predovšetkým si treba zachovať chladnú hlavu. Netreba sa podávať nejakej zbytočnej panike. Najlepšie, čo môžeme urobiť je, že sa trošku povzbudíme navzájom, tak bratsky. No a spoločne popremýšľame nad nejakým riešením, ako by sme mohli ten stan spojazniť, keďže v takýchto podmienkach spať vyslovene pod otvoreným nebom môže byť nebezpečné. Tak teda momentálne sme v procese vymýšľania a dúfame, že čo najskôr sa nám podarí prísť nejakým riešením, ktoré by našu zapeklitú situáciu pomohlo zlepšiť. No, takže teraz sme našli náhradné riešenia. Miesto tyčiek, ktoré sme nemali, sme použili dreva, ktoré sme našli tu v tomto prostredí. A teda aby sme toto upevnili, a keďže sme v výnimočnej situácii kritickej, a kritické situácie vyžadujú kritické riešenia, tak som vyťahol svoju super šnúrku z ruksaku, ktorá slúži na udržanie ako vetrovky na ruksaku, ale väčšinou to teda nepoužívam, no ale teraz je to kritické, takže to použijem. A spolu s Bearom to zaviažeme a bude to fungovať. Určite áno. A potom to pridáme do sady Bear Grylls set, ktorá sa bude nachádzať na každej benzínovej stanici. Tak ideme na to. Bear, máš dačo na dodanie? Ja by som len chcel povedať, že toto dielo vzniklo vďaka výnimočnej spolupráci. Aj keď sme sa stretávali s istými problémami a nepríjemným prostredím, tak sme dokázali vlastne prekonať. No proste sme to zrobili, jo. Proste sme páni. Proste sme to zrobili, jo. Vyzerá to ešte biedne zatiaľ. Tak, ale netreba mať predsudky v tomto svete, lebo všetko môže byť ináč, ako sa vyzerá. Zdať byť. Tú šnúrku by som dal aj cez tú modrú vec. Že by to tam držalo. Skúsiš nejak ukázať? Cica v tom slobodný. Tam môžeš dať tu no tak. No máš tu, hen, už. Superkrát obtočil.
Dobre, no ešte, že to je elastické. Ty vole, to bude zle. Svieti na mesiac. No a okrem toho všetkého som teda si použil baranicu, lebo baranica je kriticky významná. A je to super baranica. Tak, ako úplne vážne. To tiež mám. Je hlavne štýlová, čo sa v prírode vždycky hodí. To je. Ešte možno prsty. Dvojitý uzlík, aby sme to zajtra už vlastne nedokázali zložiť. Alebo je to taký elastický uzlík. A pozor! Dobre, teraz to skúsime ešte trošku rozťahnuť. Seky, ťahaj, teda Bear Grill ťahaj tam tie dve a ja poťahnem tieto dve. A vlastne si urobíme z toho nemorálny apartmán. Vlastne Pardon diváci, skoro som sa vytrel, počkajte chvíľočku prosím vás. Lebo sú tu nebezpečné... Ja som sa o tom až tak Wow! neopieral. Čo robíš? Sú tu nebezpečné podmienky. Dobre, na zabezpečenie prežitia však treba nainštalovať aj vrstvu číslo 2. S vrstvou číslo 2 môžu byť však trošku problémy, keďže sme zvolili kritické riešenie takéhoto typu a vieme dobre, že kritické riešenia niekedy zabraňujú riešeniam klasickým a teda možno nebude možné zlúčiť kritické riešenie s riešením ideálnym, to je so zhotovením dvojvrstvového stanu. Každopádne, host, čo sa stane, dáme si potom frankfurtské klobásky, ktoré nás úplne akože pozbudia. Ale najprv treba prísť k kritickému riešeniu, ktoré vylučuje klasické. Dneska celkom sa hodí pesnička Far Over Misty Mountains Cold. Áno, Myslím, že áno. to pôjde v pozadí určite áno. Ale až po reklame. Takže, Bear, myslím, že naša konštrukcia je zatiaľ celkom dobre spoľahlivá a že aj vrchný odev, ktorý zvykol byť klasicky postavený a usadený, zatiaľ stojí celkom dobre. Najedli sme sa posilnili, dali sme si frankfurtské klobásky a teraz je čas na... Disco! Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 오전에 원샷 때려 선어해 밤이 오면 심장이 터져버려 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 No, pozrite sa, toto je naša konštrukcia, toto je tá šnúrka, ktorú sme použili. Toto je veľmi podstatné, lebo táto šnúrka udržala asi 70% vlhkosti, ktorá sa dostala do našho stanu. Teda, ktorá sa tam nedostala, lebo ju udržala. No. Aj tak treba povedať, že celú noc pršalo alebo mrholilo a keďže naša konštrukcia, aj keď bola veľmi dômyselná a nemohla byť prevedená s dokonalosťou, na akú by bolo potrebné náčinie, ktoré sme my nemali, a tak nám dosť veľa vecí aj v stane premoklo. Ale to nám nevadí, pretože ešte stále si máme čo dať dole zo seba a ešte stále môžeme ísť MHDčke polonahy. Aby nám nebola zima, samozrejme. A ešte stále môžeme bežať na autobus, ktorý nám ide už čoskoro. No a teda východ slnka bol úžasný.
Nikde nebola hmla. Hviezdy boli v noci krásne. Zavádzal nám iba stan a hmla. Ako všetko bolo krásne, my sme to nevideli, no. Ale my sa tešíme z toho, že sú také možnosti, akože no. Mi táto noc pomohla na kríže. Tak, tak. Vylečila moje problémy s krížami. Alebo s krízami. A to ste nečakali, čo vážení drahí diváci.